No a Liptovke streli na traktor, zvedavý teda, či to bude po 17 sekúnd, naozaj baby na to majú všetky predpoklady, ale tam je veľký problém na sácej strane, toto už určite lepšie ako 17 sekúnd nebude. Uvidíme, na čo to bude stačiť. Nejaký platný čas pre Liptovskú Teplúco bude, nakoľko pokus je platný časom 19.94 a napravo 19.79. 19.94 samozrejme nie je to, čo babi chceli, to je úplne jasné. Videli ste, že tam ten košík nesadol vôbec, baba sa úplne zastavila a ja to namačala. Máme oštartovaný aj tým, ktorý papierový mal patriť k najlepším na trati, tak zatiaľ základňa vyzerá veľmi dobre, bečkárka to v pohode stihne, ale znova ten istý problém ako v kole číslo 1 a babi stojíte, nakoľko bodička nepríde. No, jeden z hlavných favoritov dnešného dňa teda je out, ako sa povie, Liptovská Teplá, dnes pokus číslo 2 nedokončí vôbec a z prvého pokusu vysoký čas, niekde na úrovni 20 sekúnd majú také tamto.